Dobre, veľké veci sa idú diať preto, lebo teraz urobím ten zostrih, konkrétne z toho, jak sme boli stanovať na Čiernom hrade, konkrétne ja a môj pes. Zažili sme v podstate, okrem zvierat sme tam nič nestretli, okrem červených očí, ktoré takto pozerali na nás. A ešte sme počuli divné zvuky, ktoré vám ukážem vo videu a už som aj zistil, čo to je. Konkrétne moja kamoška, ktorá sa vyzná v týchto veciach, tak presne vysvetlila, čo to je. Zabudol som vysvetliť, že tí, čo nevedia, kde sa nachádza Čierny hrad, je to na Tribeči. Je tam plno legend a čo ja viem čoho, ale podľa mňa tam nič nie je. Že proste chodím do toho lesa, v noci zistujem, stanujem a tak. Idem tam aj budúci piatok, bude to live, môžete kúkať a budeme naháňať zvieratá. Zatiaľ ideme na Čierny hrad, následne sa budeme posúvať a v podstate čím viackrát tam budeme chodiť, tak budeme preskúmať okolie. Takže toľko k tomuto. Rozhodol som sa, že to budem streamovať celé, podľa mňa dobre počujete, ale som v aute. Takže to je trošku horšie. A ten bagel, 20-kilový bagel som si prichystal, aby som prežil nejak na Tribeči. A ide môj pomocník, tuto Havušo. Dobre, ináč len tak pre informáciu, teraz príde tá ťažšia časť. Píše 6 minút čas trasy, ale podľa mňa je to blbosť, lebo to nie je 6 minút, to je niekde tam hore. Nebo ťa niečo zežere. Ty kokša, ale už som hladný, ale hovacký hladný. No. A teraz uvidíte, čo idem vláčiť. Hore. Toto je to, čo idem vláčiť. Všetko tam je. Dúfam. Že som na nič. Ty vole. Doma som to vážil, má to 20 kg, ty vole. Ale je tam všetko. Všetko, čo budem potrebovať, a keď sa stratím aj to. A s 20 kilami na chrbte, to bude zážitok. Aspoň budete vidieť v priamom prenose, keď umrem. Ale nie od toho, že ma nejaký duch chytí, ale od toho, že nebudem vládať s tými 20 kilami. Naspäť to bude jednoduchšie, lebo keď už zežerem to, čo mám, vypijem to, čo mám, tak už by to mohlo byť OK. Paki, povedz haf, sadni, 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 Lucky, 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 sadni. No, je v strese. Ale ináč to vie, prisahám. Vítajte všetci, pozerám, že už je aj signál dobrý, hej, stabilný, uvidíme, či bude. Dostal som sa na vrch. Pozri, som spotený, ty vole, posledné metre ma skoro zničili. Fakt, ako... Bolo to niečo neuveriteľné. Front. Sme tu. Tu máme ohnisko, tu má bagel. Kurník, ale to bolo ťažké, jak hovado. Skoro som umrel, vám poviem na rovinu. No nič moc, toho asi neuvidíte. Teraz sú dve možnosti. Ja si myslím, že prvá vec, čo by som mal urobiť, postaviť stan. Potom, čo najbližšie asi k ohnisku, nech mi ide trošku tepla. Za chvíľu bude tma. Podľa hodiniek, ani neviem, hodinky mi nič neukazujú, takže ešte mám tak 20-20. Nie je to také strašné. Ešte mám hodinu a pol, aby som si spravil niečo, nejaký oheň. A potom sa uvidí. Takže teraz momentálne, aj Lucky to prežil, to skôr ja som bol taký polomrtvý, hej. To u mňa sa nejak nedarilo. Nechcel som zbytočne streamovať, bolo to dosť náročné ináč. Aj ten výstup, fakt ten bagel má 20 kg, ja som to meral doma. A mal som čo robiť, aby som to vyniesol hore, zase nie som žiadny športovec, takže 20 kg plus moja váha a plus boli prudké kopce, keďže som teraz vyliezol úplne hore. Neviem, či vidíte, ale ja som úplne na najvyššom vrchu, ale som. Kým je svetlo, tak by som vám mohol ukázať, nech vidíte. V podstate tu je také ohnisko. Podľa všetkého sem chodí viac ľudí, ale potom už budem musieť začať stavať tábor, lebo aj večer si to prebehnem. A na niektoré miesta chcem umiestniť kameru s nočným videním, takže uvidíme, jak to bude zachytávať. Chvíľu tam aj vydržíme. No tak tam je otvor, vstup do Čierneho hradu a preto som aj nenatáčal, skoro som skapal, v podstate tieto kopce sme museli vyliesť hore s Lakým.
inak som tu sám. Nikto ma nemá rád. Dobre, a ešte teoreticky vám viem ukázať predtým, čo začnem stavať stan. Ten môj temácky stan, dúfam, že vydrží. A musím ho hlavne, sem budem liesť potom. A najprv, aha, už začínam mrholiť. Takže budem sa musieť ponáhľať. No, takže toto je v podstate zrúcanina Čierneho hradu. Dokonca teoreticky, keby som tu mal dobrý signál, viem sa umiestniť aj tu. A tu je ešte lepší signál pre vás. Čo, postavím tábor sem? Hej, mám postaviť stan sem donútra do opusteného hradu? No, vyzerá to tak, že chcete, aby som umrel. Ja si myslím, že bude zábavnejšie fakt, keď sa tuto usalaším a snad na mňa nič nepadne, tak sa dám asi sem nabok. Tuto si postavím stan, len musím preniesť moje veci a urobiť oheň a prichystať všetko tak, aby som vedel začať fungovať. Takže žiadne anomálie, všetko je OK a tuto bude ešte aj ideálne, môžem natáčať okolie, ako keby stanu. Aha, drievko som už našiel, idem dole, Lucky už tam je. Kým tam prelezem. Dobre. A som tu. Pozrieme si signál. No tu je trošku slabší signál, ale drží to stabilne. Tuto bude tábor, tam viem dať pekne techniku. A tým pádom nebude ani pršať na tú techniku. A v podstate to nočné videnie bude pozerať na môj stan. Aj s kamerou, takže uvidíme, snáď ma nikto neokradne. Tým, že som tu sám, tak v podstate ma môže veľmi jednoducho niekto vystrašiť alebo okradnúť, ale pochybujem, že v takomto počasí by sem niekto prišiel. Dobre, tak idem na to, donesem si veci, skúsim mať v ruke telefón, alebo vám síce tieto kamienky presuniem a vedľa stanu si urobím oheň, sa neshorím a potom ideme zbierať takéto drievka. Dúfam, že budem vedieť zapáliť oheň, lebo všetko je mokré. Žena mi hovorila, aby som nešiel v takomto počasí, ale viete, aké to. Ešte bolo, tuším, že mohyly. Podľa legendy sa mohyly nesmieš chytiť. A mohylu tu nikde nevidím. Keď vidíte mohylu, tak mi to povedzte. Toho sa nesmieš chytiť ani sa dotknúť. Takže to len tak pre informáciu. Tu sú drievka. Tie sa mi zídu. Rovno ich tu zbieram. Jo, môj chrbát do piče, jak som si udrel chrbát. Jej. Mohli ste sa zasmiať do piči. Teraz urobíme taký malý Minecraft. No nič, potom tam, keď už budem robiť oheň, tak si viem stabilne dať kameru. Zatiaľ mi zostáva len toto svetlo, tam môže zostať. To je solárne svetlo, slnko nesvieti, takže mi to aj tak na hovno. A mám cca hodinu, aby som rozrobil oheň. Postavil táborík. A hľadal duchov v okolí. Tu som si buchol chrbát. Čo s tým? Vybrali ste mi najhoršie miesto na stanovanie. Teda všetko som si prichystal tam. Legendy ako nesmieš pohnúť kameňom, tak takým nebudeme veriť, lebo niekto s ním musel pohnúť. Neviem, čo uvidíte, ale potrebujem najprv postaviť ten. Pozrite sa, ešte aj toto vám dám preč. Burinku, aspoň budete mať autentické. Ale ja si myslím, že nožík bude stačiť asi, nie? Tak poďme hľadať drevo. Už to je úplne mokré. Kurva, však tu pršalo celé one. Ale to mi nepomôže. Tak poďme tady to. Ďalšie drievko. Juhu. Ty kokšo. Tu je ďalšie. Také padnuté, to sa mi zíde zas. Poznáte to z tých hier, že máš len... Hej, ale z tých hier, keď máš len obmedzenú... Čo to je? Nosnosť. Tak... Taká ja mám len obmedzenú nosnosť s týmito drievkami. Som našiel, len som plný a je mi to na hovno zatiaľ. Ďalšie. Keď každý pičuje, že inventár máš malý, tak aj ja mám inventár malý. Možno keby som nezobral kamenu. No, môžem liesť späť.
ale ešte stále sa mi zmestí medzi jeden prst. Toto ešte unesem. A nie som nejaká sračka, jak v tých hrách, víš, že inventory is full, piču, furt sa ti tam zmestí ešte niečo. Ale teoreticky papier nemám, ale mám dobrú náladu a uvidíte, ako nezakladať oheň. Normálne urobíme z toho Survivor. To bude hneď čumeť, jak to nebude horeť. Podľa mňa to nezapáli. Je to strašne mokré. Však pozri sa na to drevo. Jeden celý deň pršalo, takže vidíš, aké je mokré. Pepo nemám. Ale nie, Pepo od toho zhorelo. Však je to postraté drevo také mokré, že teče z toho voda. Nevadí, dymové signály sme spravili. Toto je najlepšia vec, čo môže byť. Juhu! Tu mám špekačky. Ja až rozmýšľam, že som sa mohol aj dostanu presunúť. Na čo budem moknúť? Ešte máme dostatok času, takže asi sa len navečeriam. Pozri sa. Juhu! Zázračná vecička. No a dúfajme, že ten plyn mi vydrží. To bude oveľa lepšie, ako ten ohník. Srad na oheň na budúce. Ja som sa chcel len zohriať. Lucky dobehol hen. Jak sa zlákol. Lebo syčí plyn. Fuj to. To je horúce. Horúce. Lucky, to je horúce. Ideme si urobiť špekačku. Lucky má rád špekačky, už sa nevedel dočkať. Jediné čo je, že som strašne hladný. A už za chvíľu bude tma, ale všetko som stihol. S Luckym sa dosť blbo opeká, vieš? Lucky je taký opekač samostatný. Ale trochu ti to zohriem, Lucky, aj tebe. Jo? Teraz paniček, dobre? Aha, mám hotovú špekačku, to bola rýchlovka. Najprv paniček, ale stačí mi to aj takto. Ňuňu, pozri sa. Ty kokšo, jak dávno som nemal špekačku, ty vole. Ani Lucky podľa všetkého, pozri, jak sa teší. Urobím vám chute. A Lucky mu to chutí. Díky. Ty kokšo, môžeme jesť do rána špekačky. Ak nás nejaký duch alebo prekláte nezie. Lepšie ako all inclusive v Egypte. Zuzka asi ma Lucky bude mať radšej ako teba podľa tohto. Bože, jak sa o to bije. No počkaj, musíš počkať, Lucky, musíme si urobiť ďalšiu špekačku. To nie je len tak, že akože chcem. Na to máme nožíček. Jak sa teší, hej, ty kokšo. Lucky, do prdele, prišli sme tu prežiť. Fú, už len tak 15 minút a prudko sa zotmie. Tuto budem zakrytý, ale chvála Bohu ten stan na to, že je to sračka z tému, ešte stále drží a aj daždi. Lucky, nezdvíhaj sa tak, jak duch do piči, lebo skoro som sa posral. Hej, však ale dobré veci tam majú ináč, akože niektoré vychytáš, na niektoré doplatíš, ale za tú cenu sa to oplatí. Však, neviem, preto som prišiel takto, že keď prší, aby som vedel, čo mám očakávať od toho stanu, lebo zober si, že tento stan stál, keď sa dobre pamätám, 30 € a z tému. A ten, čo mám doma, ten komplikovaný stan, do takýchto do počasia, keď prší, fúka, čo ja viem čo, tak ten ma stal 200 €, hej, takže počul som divné zvuky, ale teraz nech ide do prdele, lebo ja som hladný. No. Ja ešte zabudol som povedať, že je taký rozmaznaný, že musíš na malé kúsky. Lucky? Už nechceš? On už nechce.
Ešte je svetlo, niečo počujem, idem sa pozrieť. Fakt som sem nejakého divočáka privolal, ty vole. No teraz mi strpla noha, takže keď sa postavím... Nej, však ešte môžem, ešte je dosť svetlo. Ale keby niečo bolo za stanom, ale to je nejaké zviera. Tam hore. A nič, idem jak. A fakt nejaký divočák, ty vole. Alebo sa mi to len zdá. Lebo prší. A ty to počuješ, Laky? Také. Ježišmaria. Ja mu dám divočákovi moje špekačky jesť. Poď sem. Ježišmaria. Tu dole som ho počul, Laky. Jasné, len musím počkať, kým sa mi strpla mi noha z toho sedenia. Ono je to takto zábavnejšie, vieš, lebo tým, že prší, tak počuješ zvuky. Tuto je niečo počuť, ale podľa mňa len listy, jak keby niekto kráčal. Ináč pozrite sa na toto, toto je najlepšie na tom. Pozri, tu ešte svetlo a tuto, už v tej časti, už je tma. Neviem, či to je vidieť dobre na kamere, ale tu už je tma. A není, to není nič, len neviem, či to počujete, ale je to ako keby tým, že prší, tak z listov to padá dole na tie, neviem, na koná, ja neviem na čo, a potom je to ako keby niekto tu okolo vás stúpal. Neviem, to nebudete počuť. Niekedy sa ako keby na nejaký list nahromadilo viac vody a potom to kvapne. Nebojím sa toho, čo počujem, bojím sa skôr toho, keď pes robí toto. Evo, vtedy niečo začuniká. Oni to by ste to museli byť, ale fakt je zvuky zo všetkých strán. To počujete normálne, že zrazu len z jednej strany, ako keby odtiaľ, ako keby tam niekto chodil tým, že prší, potom one kvapkajú zo stromov kvapky, potom počujete odtiaľ a to je tiež dole a nič nevidíte preto, lebo ešte sem áno, ale keď už zalezem sem dole, tak ja neuvidím nič. Takže jedine, keď z týchto dverí niečo vybehne, alebo cez to okno, alebo odtiaľ to a za tým je prepad. Takže však to som vám ukazoval. To znamená, že on musí sem vyliesť, aby som ho videl. Takže všade ja som v podstate na kopci. Úplne strategické dobré miesto, keď dávaš pozor a má snajperku, ale veľmi strategické na prd miesto, keď stanuješ a duch ťa má zožrať. Pozore. Toto bude robiť celú noc. A zatiaľ je to ešte fajn, ešte sa vôbec nebojím, ale potom príde tma, prídu tie zvuky a potom to príde. Ale nie je to také strašidelné, lebo keď, vieš, musíš to brať tak, že proste máš na to logické vysvetlenie, takže je lepšie sa báť, ako sa zlaknúť. Vieš, keď budem vysvetľovať, že to je len voda, to je len dážď, to je len neviem čo, a zrazu na teba vyskočí niečo hnusné, tak potom jasné, to už je strašné niečo. A preto je to lepšie sám, lebo keď tu máš ešte jedného, tak ten s ním vie skecať, ale teraz kecám s vami, takže mňa to tiež upokojuje. Poď som taký celý čas tam pozera. Odtiaľ som počul tie zvuky, ale nič tam nie je. Už to není ani počuť. Vieš čo, ja by som sa skôr bál oného. Keď si tu sám, tak by som sa skôr bál, keby sa mi tu Slenderman objavil. A pozrite sa toto. Toto už začína. Taká vec, že teraz sa pozerám do lesa. Ja vám to skúsim priblížiť. Vy nič nevidíte, ale pozrite sa, čo je tu. Počkaj, ja neviem približovať. Viem. Vidíte toto? No, a toto je... Počkaj, teraz mám približnú. Nie je to svetlo. Počkaj, do prdele, teraz neviem nastaviť kameru späť. Jak sa to dáva do normálu? Takto. Vidíš to? A na kamere teraz je to vidieť, že ešte je to v pohode. Ale kamera to tak osvetľuje. Ale ja tam už vidím, len ako keby tam bola biela tvár.
Keby som sa nepozrel cez kameru, tak ja odtiaľ to vidím bielu tvár. No a toto viem, že to je odrb, ale... Ty vole. Pozri sa, jak sa ja hýbem. Ja neviem, či to uvidíte na kamere, lebo toto už je fakt extrém. Mne to robí taký pocit, keď som tu a chodím doprava, doľava, ako keby sa ten spodok hýbal. A napríklad doteraz som si to vôbec nevšimol, hej? Takže keď sa takto hýbem tu na mieste, tak ako keby sa jeho spodok hýbal, ale to bude asi len kvôli onemu. Čo to je? Tamto je to drevo. Hej, ako keby tam niekto stál. Ono, keď sa začínaš báť a začína sa stmievať, tak začína si domýšľať, takže tam nič nie je. To je len obyčajný konár, vieš. Podľa mňa. Len to vyzerá divne. Nie je tam nič. No a toto sú tie veci, že si to musíš obhliadnúť ešte predtým, než príde noc, lebo potom sa posereš. A teraz sa ti objavujú takéto veci, jak toto. A to vyzerá ako postavička, ale keď tam prídeš, tak už je to len... A zo spodu toto vyzerá ako postavička, hej? A toto je strašná pičovina, preto, lebo je na tom položený ten... Vidíš, ak sú kamene na sebe uložené? No, a podľa... Ale toto není mohyla, podľa mňa, to len niekto tam položil. A... Toto bola tá legenda. Počkaj. Aj Lucky to počul. Jak keby niečo zakňučalo. No nič. Toto. Ty keď sa prechádzaš po tomto lese, aspoň tak sa hovorí, keď uvidíš takúto mohylu, nesmieš sa jej dotýkať, lebo tvrdia, že táto preveze do inej dimenzie. A to sú tí ľudia, ktorí potom sa nájdú až o 2-3 mesiace neskôr a sú potom úplne dezorientovaní. Ale nemyslím si, že toto bude akurát také niečo, lebo to musí byť niekde uprostred lesa len niečo. Ja sa toho dotknem, ale keď prejdem do piče do inej dimenzie, tak ma nasereš. Tak ťa budem strašiť celý život. Nič. A teraz za mňa príde nejaká hovadina a zabije ma. Ale to nemusí, to není takáto, to musí byť mohyla, tuto len niekto uložil na seba kamene. To musí byť na sebe niekde uprostred lesa poukladané kamene na sebe. Keď si napríklad teraz dáš do Google nejaké legendy o týchto miestach, tak nájdeš tam strašne veľa vecí. Ale ja si myslím, že to neviem. Zatiaľ všade, kde som bol a všade, kde sa to tvrdilo, nikde sa to nepotvrdilo. Ale nehovorím, že neverím na duchov a čo ja viem čo. Niečo musí byť po smrti, ale zatiaľ som nič také nestretol. Ináč kedysi som tu bol ešte aj s tým meračom, ale to sme boli len na večer. A tiež sme tu nič nenamerali, takže... Stále sa pozerá niekde. A teraz som si... Čo to lieta nado mnou do piči? Pozerajte. Ono to preletí. Už asi 6. krát nado mnou. Vidí? Ja, dobre, to je nejaký... Ale furt lieta nado mnou. Čo to je? Netopier? Len okolo nado mňou lieta hajzlík. Ja neviem, čo to je. A je to také divné, vieš, že stojíš tu jak taký blbec a zrazu len čum, prelietajú nad tebou, ty kokšo. A Lucky je ešte furt tu. No čo, Lakušo, ideme na jeden taký menší prieskum? Čo ty na to? Ukážeme tme tento lesík? Dobre, tak poďme na to. Keď mi to trošku vychladne, tak môžeme skočiť na taký prieskum. Nebudem telefónom... čo to je? Počkať. Nebudem telefónom svietiť, budem len takto. Takže poďme na to. No, moc není vidieť. Ideš aj ty, Lakuško? Ale možno, že keď to dám ešte takto a moc to nepomohlo, že pôjdeme pozrieť to, čo neviem, či si tu bol,
tú postavičku, ktorá tam stála. Aha, ani hovno neuvidíte. Počkaj. Takto, no. Tam. Ale to není postavička. A vidíš to bielu bodku? Tak to je len také akože... Nie je to dobre vidieť, že? Čakal som od toho viac. Keď niečo uvidíš, tak sa všetci posereme. A nič, to musíme takto bližšie. Stan je vidieť, tá zadná strana tiež je vidieť. Pôjdeme najprv tadeto. Moc hlboko dole sa není vidieť. Tu je úplná tma. Počkaj, Lucky mi zmizol. Lucky? Aj ty si tu? On sa bojí odo mňa ďalej, ty kokšo. No, a o tom som hovoril. Chápeš, idem sám a že som posratý, lebo berem si psa. Nie. Ten pes je viac posratý ako ja. On by už išiel domov, ale nechce. Tu máme staník, tu budeme stanovať. A ďaleko není vidieť, takže to by som musel takto zasvietiť. A tam neuvidíte aj tak nič na kamere. Takže prejdeme len tento kúsok. Ešte možno, že keby nechcem zbytočne vybiť baterku. A aj tak to nepomôže. Ešte to IR-ko zoberiem. Potom môžeme prebehnúť IR-kom. IR kamerou a to je tiež zábava. Len si musím namontovať aj IR-ko. Chápeš to? Už ani neprší, ale ešte stále sú tie zvuky. Ale to už ide, zo stromov padá. No a už je to také. Už je všade tma. Už vidíš len to, na čo zasvietíš. A ešte Lucky tie zvuky. Jeho ešte serú tie zvuky, lebo počuje to všade. Ne, to tam dole neuvidíte nič, to ešte ja trošku vidím. Ale nič z toho. A už ani Lucky není taký odvážny, jak bol, že behal okolo a strážil, už je pokakaný. Takže toto ešte vstup. Ale pôjdem okolo, lebo tam už ma chrbát bolí z toho. Lucky, a že čo... No poď. On si sadol. Počkaj. Dobre, ešte tu máme. Lucky, nechaj si to, lebo musíš si to nechať. Ale pekné, nie? Tak akože tie zábery. Neviem, jak je to vidieť na počítači, ale mne sa to páči, čo ukazuje telefón, len vám to ide v horšej kvalite. Predpokladám, lebo výhoda je tá, že ja keď to budem hľadať a niečo sa ukáže na tých kamerách, tak už budem doma. Seká to? Aha. Áno, počkaj. Z nejakého dôvodu na tom mieste nie je signál. Počkaj. Aha, prisám Bohu. Už nabeháva, už je lepší signál, že? Jasné. Pozri, chápeš to? Tam v tom výklenku nie je signál. To je všetko. Skúsime si to prebehnúť len telefónom. Urobíme si ešte jednu otočku. Takto je to ešte viac záživné, vieš, že proste len tam, kde sa ti odrazí svetlo, to vidíš. Možno vidím, neviem koľko vidíte vy, ale vy máte asi horšiu kvalitu, trošku, kvôli prenosu. Jau. Tu máme tú mohylu, čo mi povedali, že mám sa dotknúť. Dotkol som sa. Kto vie, čo je tu zahrabané? Prvú mohylu, čo som našiel. A to je mini mohyla, to je nič, len dva kamene na sebe. A dotkol som sa.
a nedostal som sa do inej dimenzie. Ináč je tam taká tma v tom lese, že to, čo vidíte vy, vidím aj ja. Takže o nič viac nevidím ja. Hej. To keď si prečítaš na internete, tak keď uvidíš mohylu, nesmieš sa jej dotýkať. A toto nebola asi tá mohyla preto, lebo ja som sa jej dotkol. A pozrite sa Luckyho, on chodí za mnou. Väčšinou pobehuje všade doprava, doľava a teraz len chodí za mnou. A tuto, keď prídete s kamarátmi, tak si viete opekať. No. A teraz je už taká, no toto robí Lucky a potom sa bojím. Jaj. No, aj tu. Zoberte, je taká tma, že vidím ešte pár. Vy nevidíte v podstate nič, lebo kamera vám to neprenese, ale ja tu vidím ešte jednu radu stromov a to je všetko. Ja už nič nevidím vôbec. Takže ako keby tu bola jama a úplná tma. No a tu mám nasmerovanú, takže musím ísť z druhej strany. Lebo tu som si nasmeroval na túto stranu, tu možno bude vidieť aj tadeto, lebo tu mám dosť dobrú kameru. No. Tam je moja kamera a tu je nasmerované svetlo, aby niečo natočilo, kým budem spať. To musí byť kruté. No a tu máme nasmerovanú kameru aj na stan. Takže uvidíme, koľko kamery vydržia. Nahrávanie zvuku podľa mňa vydrží celú noc. Tam je. Tam, čo svieti, tak na červeno. Tu. A uvidíme, čo to zabere. Aj sem to mám trošku. No čo je? Z čoho sa tak dymí? Aha, tak je zima. A vy ani nevidíte, tam sme na strome. Á, do prdele, nesvieti tu ono svetlo. Tam sme na strome osvietení. No nič. Prišla tma. Niekto tu položil dva tie kamene na seba. Ten, kto pije. Všetci pijete? Nie, Slováci pijú. Aha. Vidíte to? Kurva, čo to je? A zmizol. Videli ste tie oči? Čo ti šibe? Čo to bola? Líška? Alebo čo to bolo? Kokšiak mu svietili oči. To musela byť líška, alebo niečo, mal strašne blízko sebe oči. Ale odišiel tam niekde doprava. Ty vole. Ale nie, že to bolo zviera nejaké. Ty kokšo. Aha, tam bol. Kokšo, ale to není. Čo to je? Tam sa objavuje také malé svetielko. Ale teraz to zmizlo. Len to dvakrát prebliklo a odišlo.
Tam je. Zas pozera. Odišiel. Zas tam je. Počkaj, skúsim, či svietia, že len do očí mu svietim. Aha. Je tam niečo. On tu krúži dole a pozerá. Aha. Ty kokšo. Nie, vy nevidíte, ale sú tam dve oči. Skúsim to priblížiť. On sa vždy sem pozrie. Vidíš? A zas odišiel, zas. Ale keď mu nesvietím do očí, tak on zmizne, takže on stále pozerá do toho. Áno, sú to dve oči a je to nejaké zviera. Hej, neviem, čo to je, možno cíti jedlo, alebo čo to, ty kokšo. No dobre, toto som nečakal. Viete, nad čím rozmýšľam? Čo keby som mu hodil túto jedlo dole? Aha. Taký si ešte nevšimol. Ale niečo cíti. Vzal si kick? Tam kúka. Jediné, čo sa čudujem, že on vie, že som tu, rozprávam, ale neodíde. Stále tam stojí a pozerá sem. Keď mu už je nepríjemné pozerať do tých očí, tak teda do svetla, tak vtedy pozrie inde. Alebo ma chce uloviť. Ale má strašne blízko očí. Ja to skúsim odfotiť. Ale nebude sa dať, lebo vidíte to? To sa tak splýva, ale ináč je tam len jedno oko. Teda vedľa seba. A teraz sem pozerá stále. Už ani doteraz aspoň raz za čas pozrel inde, ale teraz už nič. Teraz aha, teraz. Už zase pozerá sem. Čo to kurva je za zviera? No nič. Prišiel čas. Aha, nie, teraz ako keby utiekol doprava. Už to prestalo baviť. No, teraz nič nevidíme. Zmizol. Aha, zase tam. Neverím, on tam zostane stáť a kúka sem, ale Lakušo nevidí. Vidíš, to sú také isté oči, ak má Lakušo, keď zasvieti sa. Takže podľa mňa to bude niečo ako keby... Čo tu žije, neviem. Líška? Že by, alebo niečo podobné. Nič nenaháňame ňuňu, len tak... Je tam nejaké zviera a pozerá sem. Čo mám robiť?
Neviem, čo to je, len oči sú vidieť. Niečo nás chce spapať. No nič. Vyzerá to tak, že asi, a ja to tak nenechám, Lakušo, ty nemusíš, ja nasmerujem jednu kameru tam a asi aj zasvietím. Čo vy na to? A hodím tam párok. Toto, špekačku. Hej, polievku som mu zjedol. Urobíme to takto, že podľa mňa to bude niečo mäsožravé. Teď zoberieme jeden špekáčku. Chcem vedieť, čo to je za zviera. Návnada je. Svetlo mi vyplo. Pomoc. A uvidíme, či do rána niečo chytíme. Laky, ty tam nelez. Musíme doniesť nejaké svetla. Nech kamera vidí. A nakoniec aj tá stará kamera nebola taká zlá. Dobre sú tie kamery. Jedno necháme tu. A jednu kameru, dve kamery, teda. Laky, dostaneš, neboj sa. Dám ti toto svetlo. Ježiš, do piči. 67%. Podľa mňa on, keď je hladný a cíti to žrádlo, tak on už príde skôr. Nebude čakať. Jediné, čo sa bojím, že sa bude bať svetla. Aspoň sa popozeráme dookola, nie že na mňa niečo skočí z boku. Takto. Je to vidieť? Je. Dobre. A počkaj, ktorá je tá stará kamera? Toto. Počkať. Dobre. A tu je niekde to žrádlo. Tuto. A tu bol niekde ten netvor. Žrádlo je tu dole, takže my uvidíme, čo príde. Ale nemôžem sa tu rozprávať, takže asi... Tuto je kamera. Niečo by mohla vydržať a uvidíme, koľko vydržia aj tieto. Tak. Ale vidíte? Aj Lucky mu takisto svietia oné oči, takže je to nejaké zvieratko a ja si musím prichystať nožík, keby náhodou, keby to bol diviak alebo niečo podobné. No a zostalo mi dosť veľa jedla, takže... Ale nemyslím si, že on sa opováži ísť ku nám. Nepredpokladám také veci. No dobre, musím to rýchlo dať na nabíjačku, lebo už toľkokrát som dal dole telefón, že už mám len 7%, takže... No čo? Dáme si typovačku, čo sme tam našli? Som veľmi zvedavý, čo to bude zač. Čo si myslíte? To by som si možno aj vygooglil, čo to... Tam máme prichystanú návnadu. Cca do hodinky musí dojsť a zjesť tú návnadu, aby... A ešte jednu kameru som nastavil sem, keby náhodou sa tu ošmietal. Takže toto je shrnutie toho streamu, takže videl som tam oči, predpokladám, že to bola líška. Boli to dve červené oči, takže asi to bola líška.
Na kameru som ho nezachytil, keďže aj keď som mu tam hodil špekačky, tak nedošiel, takže na kamere sa nič nenašiel, ale v noci sa stalo niečo a počuli sme divné zvuky. A jedna moja šikovná kamoška, ktorá sa vyzná a je v podstate polovnička alebo budúca polovnička, tak nám aj vysvetlila, o čo sa jedná. Počúvajte. Ferino, toto nie je diviak ani žiadna šelma, nemusí sa bať. Toto je varovný signál srniek. Áno, znie to jak pes, keď šteká, alebo niečo také strašidelné, ale nie, toto je na 1000, proste na 1 000 000%. Je toto varovný signál srniek. Takýto zvuk vydávajú vtedy, keď zacítia pach človeka, alebo keď uvidia, alebo zacítia nejaké nebezpečenstvo. A vlastne takýto zvuk vydávajú a tým dávajú ostatným srnkám najavo, že v blízkosti je nebezpečenstvo, nech si dávajú pozor. Čiže hovorím, toto je varovný signál srniek. Vedia? Takže myslím si, že to je na dneska všetko. Ak to chcete vidieť live, keď si tak pokecať, keď sme na týchto strašidelných miestach, tak kľudne daj follow, odber a budeš vedieť, keď máme tieto live streamy. Takže čaute.